vítam na dnešnom adventnom koncerte tu v kostole svätého Mikuláša v Banskej Hodruši. V dnešnej uponáhlanej dobe a v čase, keď žijeme čoraz rýchlejšie, je potrebné sa aj pozastaviť. A takým malým pozastavením je pre nás adventný čas a Vianoce, kedy sme si bližší ako inokedy a snažíme sa zabudnúť na bežné všedné problémy. Hľadáme úprimnosť, ľudský dotyk a teplo. Asi aj v tom je to veľké tajomstvo a bohatstvo života. A preto dovolte, aby sme vám predvianočný čas príjemnili hudbou, ktorá sa neodmysliteľne viaže k tejto atmosfére. V tomto roku sme oslovili Trenčiansky spevácky zbor z Trenčína, ktorý prijal naše pozvanie. Úspešne koncertuje na Slovensku, v zahraničí, na svetských i chrámových koncertoch. Jeho repertoár tvoria skladby všetkých štýlových období dejín hudby. Pri interpretácii vokálno-inštrumentálnych skladieb spolupracuje s Komorným orchestrom mesta Trenčín a spolupracuje s miešaným speváckým zborom Nová Dubnica. Prajem vám umelecký dobrý príjemný zážitok. Veľmi milo som prekvapený. Som prekvapený tým, že sme sa takejto zostave a v takomto počte zišli. Takže všetci sa veľmi tešíme na to, že prežijeme pekný večer. Začali sme skladbou adventného charakteru. Je to pokus, alebo teda prispôsobené slovenčine, ale vychádza sa z gregoriánskeho chorálu. Veni, veni, o Emanuel. Prídi, prídi, Emanuel, alebo prídi, prídi. Oh.
Božie jednorodený, nám je na
ostružinky, tam lope zelené ostružinky, a sláca tam pasú naše oce, za pevnili kosťou rozkázal sem. A sláca tam pasú naše oce, za pevnili kosťou rozkázal sem. Zamrznem, aj štyri hoštierky sebou vezmem. Budem obetovať tomu kraji, čo leží na sličkách u zimení. Martin, o svoje rád, co deláš, ľúbiš to ze dvora, co voláš, príbejme Oh.
speváckému zboru, dirigentovi doktoru Jozefu Vakušovi za prekrásny a veľmi zážitok. Ďakujem.